kategórii moderátor spravodajstva sú nominovaní Mária Chreneková-Pietrová, Adriana Kmotríková, Ľubomír Vajaník. Takže toto sú tie tri tváre, na ktoré sa pozeráte každý večer a sprostredkujú všetky dôležité informácie. Teraz je to na mne? Teraz je to Teraz na je to na vás. vás, jasné. To nejak nacvičíme. Z tých troch. Ešte tam 50 eur. Ako sprepitná. Joj. Aha, tak. Aha, tak. Adriana Kmotríková. Adriana, dobrý večer. Dobrý večer. Blahoželáme. Ja som zase nevedela, že mám také potetované nohy. Preto netušili. tie dlhé šaty, však? Ale je to príjemné. Tie potetované nohy. Ako mne sa to páči. A že nimi dokážeš fajčiť tú fajku vodnú. No. To si ani nevšimla tam, lebo už si rozmýšľala nad tým, že či to budeš tento rok ty. Nie, ja som si všímala tie nohy, no, tak máme ich všetci veľmi pekné. Ale nie, asi neviem teraz, čo mám povedať. Viem, že by som chcela... že by som chcela poďakovať všetkým, ktorí mi poslali svoj hlas. Naozaj si to veľmi vážim, aj keď to možno niekedy tak nevyzerá, ale veľmi si vážim všetkých, ktorí ma majú radi, pretože je to veľmi príjemné, ak vás ľudia majú radi, než ako keď vás nemajú radi. Ale chcela by som hlavne poďakovať celej redakcii spravodajstva televízie JOJ, pretože táto cena, si myslím, že možno to vyznie ako klišé, ale nepatrí iba mne, ale patrí naozaj celej redakcii, lebo to sú desiatky ľudí každý deň, ktorí pracujú na novinách večerných aj vôbec na spravodajstve a ktorých nevidno. Vidno možno redaktorov, ale nevidno strihačov, kameramanov, režisérov, zvukárov, osvetľovačov, všetkých. A bez nich by sme my, moderátori, neboli nič. My sme len taká čerešnička na torte, ktorú diváci vy vidíte. Takže a ďakujem celej televízii JOJ za to, že funguje tak, ako funguje, pretože keby nefungovala, keby nebola úspešná, nemohli by sme zase robiť celé to spravodajstvo a myslím, že ho robíme celkom dobre. Myslím, že táto cena je toho dôkazom. A ešte by som v neposlednom rade chcela poďakovať, lebo málo kedy mám takú možnosť, že úplne verejne, aby ma všetci počuli, poďakovať profesorovi Šteňovi a celému jeho tímu, ktorý ma v lete operoval, pretože bez neho by som tu nestála teraz takto. Možno by som bola, ja neviem, ochrnutá, nemá, slepá, ale stojím tu celá, takže ďakujem aj všetkým, ktorí ma liečia a ešte budú liečiť. Ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne a sme veľmi radi, že si s nami. Blahoželáme. Adriana Kmotríková, držiteľka sošky Oto v kategórii moderátor televízneho spravodajstva. Človek tak... Dlhý potlesk doznel, človek tak stojí vedľa tých ocenených a teraz nevie, kedy je vhodné do toho vstúpiť. Chceli sme len povedať, že krásne vyzeráš, ale už sedíš na stoličke, takže krásne vyzeráš. Takže tak. Absolútne súhlasíme. Ideme teraz kontinuálne ďalej, pretože náš večer má drama